Milovaní bratia a sestry, dnes, v týchto dňoch, žijeme v prolhanom kráľovstve. Jak veľký paradox medzi totálnou pravdou nášho života, ktorú zjavuje tento svietnik, a medzi agendou a myslením sveta, ktorý sa nás dotýka každý deň. Prolhané kráľovstvo. Viete, prečo je prolhané kráľovstvo prolhaným kráľovstvom? Kedy to tak je? Nie je to iba vtedy, keď niekto klame, napríklad nejaký kráľ alebo nejaký predseda vlády alebo nejaký covidoví anarchisti. Ja ich ani nehovorím odborníci, lebo oni k odborníkom majú veľmi ďaleko. Sú to anarchisti covidoví, ktorí pobláznili hlavu celého sveta. Ale nie toto robí to prolhané kráľovstvo prolhaným kráľovstvom. Viete, čo to je? Keď tomu prolhanému kráľovstvu, tým myšlienkam, tomu mysleniu, tej agende, tej vakcinácii, tým zaručeným slobodám a záchranám ľudstva, keď tomu verí cirkev. Svet veril bláznostvám vždycky. Ale keď tu boli komunisti, ešte to nebolo prolhané kráľovstvo, lebo cirkev jasne povedala: my veríme v Boha. My dúfame v Boha. Neveríme v ateizmus. A napriek tomu diabol sa snažil klamať a klamať a klamať, ale cirkev mu neverila. Ale dnes zažívame svet ako prolhané kráľovstvo kvôli tomu, že tej lži, ktorú púšťa diabol na celý svet, totálne uverili mnohé zbory, mnohé cirkvi. A ich predstavitelia, ich vodcovia doporučujú tieto lži, tieto klamstva. A pridali sa k mysleniu a k agende, ktorá hovorí o tom, vakcína je sloboda. Vakcína je spása ľudstva. Jediná záchrana ľudstva. Iná neexistuje. Musíme byť všetci zaočkovaní. Viete, čo je to tak strašná lož? A dôvod, prečo to nepozná cirkev, ktorá týmto klamstvám uverila, je hroznejšia, ako sa na prvý pohľad zdá. Viete prečo? Lebo keby sme vôbec nič nevedeli o vakcínach, to akože každý môže vedieť mega tých informácií. Môže sa vzdelávať na YouTube, na internete od veľmi kresťanských a múdrych doktorov. Je ich mega. Od Pekovej až po Bukovského. Nie všetci sú kresťanmi, ale ich je naozaj obrovské množstvo. A oni hovoria tak relevantné veci. Tak sa vyjadrujú k podstate problému. A tak jasne ukazujú na vakcíny, že to je zlo. Že to je najväčšie riziko tejto planety, ako aké kedy bolo. Že to je niečo, čo ešte pred včerom, pred rokom nebolo možné, aby niekto s tým prišiel a takto zbavil práv všetkých ľudí. Keby sme už nič o týchto vakcínach nevedeli, tak musíme vedieť jednu vec, že Boh
tróni na práve a na spravodlivosti. Jeho trón je trónom práva a trónom spravodlivosti. Pretože je to trón práva, zomrel na Pesach Pán Ježiš, lebo bolo nutné potrestať našu vinu, ale Boh tak miloval svet, že ju potrestal na Kristovi a nie na svete. Ale on tróni na práve. Bolo nutné potrestať hriech. A ten hriech bol potrestaný na Božom synovi, ktorý sňal týmto právom Božím hriechy sveta. Tak si naozaj myslí tá obrovská časť cirkvi, že teraz príde Boh s darom vakcíny, s darom Božím a pozbaví ľudí práva na tejto zemi? Že im daruje dar vakcíny s pozbavením ich práv? S pozbavením ich práva na názor, na kritické myslenie, na otázky? A že úplne vyhodí z okna všetkých múdrych kresťanských doktorov a iných vedcov, ktorí jasne poukazujú z doktorského hľadiska, z vedeckého hľadiska na to, aký je za tým Satan? Toto si myslíte, že robí Boh? Že je za vakcínami? Viete čo? Niečo vám poviem o Bohu. Toto je Boží program pre náš život. Aby mohol Boh nad nami vládnuť, daroval nám svedomie. A všetky autority života nám majú slúžiť. Boh nás nepozbavil pánstva. Dal nám kráľov, dal nám vlády, dal nám rodičov, dal nám pastorov, dal nám mnohých bratov, sestry. Ale všetky tieto autority, ktoré nám dal preto, aby podporovali tieto autority naše svedomie, aby sme mohli ctiť a poslúchať Boha. Keď je to naopak, že prichádzajú autority, ktorí chcú vládnuť nad našim svedomím a vôbec ich nezaujíma naše svedomie, tak naše svedomie nebude ctiť Boha. Ani omylom, ani náhodou, lebo je toto proti Božiemu poriadku. Ako je to potom s tým, keď hovorí apoštol Pavel Rimanom, že každá vrchnosť je od Boha a vo všetko máme vrchnosť počúvať? Toto je najsilnejší argument cirkvi, ktorá dnes myslí ako svet, zmýšľa ako svet, chová sa ako svet, agituje ako svet. A toto je ich argument, že každá vláda je od Boha a kto sa protiví vláde, protiví sa Bohu. Áno, toto naozaj povedal apoštol Pavel Rímanom v 13. kapitole. Lenže to nie je celá pravda. Vždycky ten, ktorý operuje s nejakou pravdou, ktorá je proti logike, proti zdravému rozumu, proti Božiemu právu, a jeho prikázania, vždycky vám povie polovičaté pravdy. Polovičaté. Aj prolhané kráľovstvo je preto prolhaným kráľovstvom, lebo ľudia veria polovičatým pravda. Polovičatá pravda je megalož. Pravda je pravda. Musím vám povedať, že právo na svedomie je najdôležitejšie zo všetkých ľudských práv. Boh toto právo tak rešpektuje, že nikdy nikoho neznásilní do viery.
aj za cenu toho, že ten človek, keď neuverí, naveky zahynie. Boh tak rešpektuje toto právo človeka na slobodné rozhodnutie jeho viery a jeho svedomia, že nikdy jeho vieru neznásilní. Nikdy nepodúpe jeho svedomie aj za cenu toho, že ten človek by mal zomrieť na veky. A myslíte si, že dnes Boh bude niekoho znásilňovať darom Božím, ktorá je vakcínou v úvodzovkách, aby niekoho tak znásilnil, že ho pozbaví všetkých práv, práva na svoje svedomie, aby mu o pár rokov predĺžil život na tejto, v tomto prolhanom kráľovstve? Toto si myslíte o Bohu? Viete, prečo je svedomie tak dôležitá platforma pre poznanie pravdy v našom živote? Práve preto, že je to také dôležité pre Boha, tak práve na tejto platforme, na platforme nášho slobodného rozhodnutia a nášho svedomia, tam môžeme poznať pravdu v Kristovi. Keby nám to svedomie a tú slobodu niekto vzal, ťažko by sme uverili v Krista. Prikázal by nám, že je ateizmus, že Boh neexistuje, že Kristus je mýtus, kto vie, či naozaj žil. Jeho kosti nikto nenašiel. Je to podfuk, to bol podfuk apoštolov. A pretože by nedal nám právo na naše svedomie a rozhodnutie našej viery, tak by sme tomu museli veriť. Prečo? Lebo taký fanatizmus je nebezpečný pre svet. Vzali by nám deti, odobrali by nám deti od výchovy, lebo sme fanatici. Toto sa ešte nikdy nestalo, ale v niektorých krajinách áno. Napríklad Severná Korea, Čína, Afganistán. Ak milujete Krista, vezmu vám deti a vás zabijú. Pretože nemáte nárok na svoje svedomie v ich očiach. Sú to rúhači Božím pravdám a Božím právam. Poznanie pravdy v Kristovi vedie ku skutočnej slobode. A opreté svedomie o Krista je skutočná sloboda. Pán Ježiš to povedal. Poznáte pravdu, pravda vás vyslobodí. A dnes sme svedkami toho, že na Kristovu nevestu, na tých, ktorí očakávajú Pána, je frontálny útok, aby svoje svedomie podriadili autoritám viac ako Bohu. Píšu mi mnohí kresťania, fakt mnohí. Telefonujem im späť, lebo ani odpisovať nestačí. Moja manželka, hovorí mi jeden v maili, učí 20 rokov na škole a je posledná z učiteľského zboru, ktorá nie je zaočkovaná. Hrozí jej, že príde o prácu. A ja pracujem pre nejakú zahraničnú firmu, hovorí mi ten autor. A som jeden z posledných nezaočkovaných. Bojím sa, že prídem o prácu. Sergej, napíš, čo máme robiť? Budem vďačný za každé slovo. A viete čo, ja mám veľký súcit.
ja mnohokrát pláčem a chveje sa moja duša. Musím o tom povedať niekoľko vecí. Viete čo? Poviem to trošku prehnané, obrazne. Ľahko sa zomiera pre Krista, keď príde k vám nejaký vojak v Afganistane a povie, stále veríš v Krista? Vy poviete áno, on vás zopne. Trpíte pár sekúnd. Ale inak to je, keď príde minister spravodlivosti alebo minister zdravotníctva alebo premiér na Slovensku a vydajú zákon, že každý si musí dať vakcínu. Kto si ju nedá, porušuje zákon. A vyhodia vás z práce. Nebudete mať príjem, nebudete mať ako splatiť hypotéku, ako splácať dlhy. A so 4 deťmi budete pod mostom. Nikto vás nezotne. Iba vám zoberú všetky istoty, ktoré ste mali. Zoberú vám všetko, čím vás Boh požehnal. Chránil. Cez čo ste mohli žiť tichý, pokojný a pobožný život na tejto zemi, očakávajúc návrat Božieho Syna. A viete čo? Tu musím povedať niekoľko vecí. V Čechách aj na Slovensku existuje zákon, paragraf, ktorý môžete, keď vás takto budú vydierať na pracovisku, v školstve, v zdravotníctve, kdekoľvek, môžete tie paragrafy vyhľadať na internete, naštudovať si ich, vytlačiť si ich. Tie paragrafy sa volajú výhrada vo svedomí. Nikto nemá právo vás nútiť, keď niečo je v rozpore s vašim svedomím. A už vôbec nie zdravotníkov a učiteľov. Môžete sa tým hájiť. A ja otvorene hovorím, že ja si nikdy vakcínu nedám. Ale keď sa ma pýtajú na názor, mám si dať vakcínu alebo nie, som opatrný v týchto radách a hovorím túto vec. Nikto, kto si dnes vakcínu dá, neprichádza o spásu. Lebo toto ešte znamením šalmy nie je. Nemôže byť znamenie šalmy na svete, keď ešte šalma ani zjavená nie je. Ale toto všetko s tými vakcínami je cesta na zlomenie odporu. Diabol, Satan chce cez zákony o vakcínach zlomiť posledné zvyšky odporu ľudí na tomto svete, aby následne, keď príde so znamením šalmy, išlo všetko ako po masle. A aby každý, kto sa mu vtedy postaví, nemohol ani kúpiť, ani predať, alebo rovno aj zotati. Takže to, čoho sme svedkami dnes, je len príprava. A preto otvorene hovorím jednu vec. Nikto, kto si vakcínu dá, nepríde o spasu. A každý, kto si premýšľa a je vystavený tomu tlaku, tomu rozhodnutiu, nech si dobre premyslí jednu radu, ktorú dáva Pán Ježiš. Lebo táto rada je o viere. Ja nikomu nemôžem povedať, nedaj si vakcínu a jedna je podľa portfólia mojej viery. Podľa sily mojej viery. Podľa sily mojej odovzdanosti Pánovi a mojho ohňa, ktorý je vo mne. Lebo keď takto budeš jednať a potom prídu súženia a budeš pod nejakým mostom so svojou rodinou kvôli tomu, nebudeš môcť žiť na moju vieru.
Na moju vieru môžem žiť iba ja. Nikto iný. Ani moja manželka, ani moja dcerka. A takisto ani tvoja manželka, tvoje deti, nikto nemôže sa rozhodovať na základe viery niekoho iného. Každý si svoju vieru, svoj oheň, svoje presvedčenie musí poniesť až do konca, až do vychvátenia. A preto je veľmi dôležité, aby sme prijali radu, ktorú povedal Pán Ježiš. Keď vidíš, že proti tebe ide armáda, vojsko, a chce s tebou mať vojnu, spočítaj si tú armádu. A spočítaj si aj svoju armádu. Či keď pôjdeš do vojny s ním, či premôžeš, či nebudeš utekať z tej vojny. A potom hovorí druhú radu Pán Ježiš. Keď ideš stavať dom, alebo hrad, alebo most, alebo vežu, spočítaj si stavebný materiál, či to aj dostaviaš. Či nebudeš nájdený v očiach ľudí ako taký, ktorý začal stavať vežu a nedostával. Koľko je takých stavieb po svete? Začali stavať a schátralo to. Lebo mali iba na začiatok stavby. A nemali na koniec stavby. Buďme v tom opatrní, rozumní, ale plní viery. Ak tú vieru máme od Pána, ak ten oheň máme od Pána, ak to presvedčenie a tú túžbu a tú vrelosť máme v sebe, ale nie na základe niekoho iného, ale že to vychádza z Ducha Svätého v našom srdci. A Duch Svätý nás uisťuje, aby sme urobili to a to a to. Urobme to smelo. S odvahou, s radosným srdcom a nebojacne. Nikto tú vieru nezlomí. Nikto ju nebude mať moc zlomiť. Taký bol Jan Hus. Bol presvedčený o pravde v Kristovi. Bol presvedčený o týchto pravdách. A keď mu ponúkali pohodlný život s polovicou týchto pravd, povedal, ja nemôžem, lebo moje srdce tak horí, že radšej zhorím, než aby som nemal horieť. Taký som i ja dnes. Toľkokrát pláčem pred Pánom, toľkokrát kričím k nemu, toľkokrát sa rozplývam od radosti a šťastia. Ja nemôžem inak. Ja nemôžem inak o týchto veciach kázať. Nemôžem inak hovoriť o týchto pravdách. Nemôžem. Keby som mal o nich hovoriť inak, zadusí ma to. Zomriem. Právo na naše svedomie nám dal Boh. A vidíme, že toto právo uplatnil Peter apoštol a povedal otvorene, či sa nám patrí ľudí počúvať viac ako Boha, keď sa jedná o našu vieru a naše svedomie. Takže tam končí platnosť Rímanom 13. kapitole u Petra, u toho, jak bol zbitý, keď vrchnosť neposluchol. A čo chcem hovoriť o Petrovi, mám plejadu svedkov. Ani neviem, kde skončiť a začať. Sedrach, Mezach, Abednego sa nepoklonili Nabukovi, vrchnosti, dokonca takej, ktorá ich milovala, lebo z nich urobila ministrov. A čo povedali títo traja? Nikdy na to nezabudne. Kráľu, keď tak chce náš Boh, zachráni nás z tvojej pece. Keď tak chce, keď je Božia vôľa, on nás ochráni. Ale keby nechcel,
keby nás aj neochránil, tak vec o kráľu, že tvojmu obrazu a tvojim Bohom sa nebudeme kláňať, aj keby nás náš Boh neochránil. Viete, prečo to urobili? Pre oheň Ducha Svätého, ktorý bol v ich srdci, v ich živote. Odoprel Mojžiš, volať sa synom dcery faraóna, odoprel byť následníkom trónu. A radšej si vyvolil strádať s ľudom Božím. Viete prečo? Pre oheň, ktorý bol v jeho srdci. A prečo máme taký oblak svedkov? Židom 11. kapitola. Plných viery. Pre oheň Ducha Svätého. Nemohli jednať inak. A teraz vás chcem veľmi povzbudiť. Urobte smelé rozhodnutie v úmere svojej viery. A keď vás budú veľmi nútiť, použite aj to, čo urobil Dávid. Možno ste na to už zabudli, vytesnili z písma, ale Dávid bol miláčik Boží, bol to muž podľa srdca Božieho. Nedá sa povedať, že by Dávid nebol odvážny vo viere. Kto by išiel proti Goliášovi? Nikto nemal takú vieru v celom Izraeli. Takže čo povieme o Dávidovi, že mal malú vieru? Bláznostvo. A predsa vidíme Dávida v jednej chvíli, keď ho naháňa celá izraelská armáda, on je sám. Ale naháňajú ho aj Filištínci, aj Amalekovia. A zrazu sa dostáva do obklúčenia. Nemá kam ujsť. Nemá na výber. Bojovať nemôže, lebo proti tisícom nemôže ísť jak proti Goliášovi. Tam mu nepomôže prak. Ani zázrak. Čo robil Dávid? Pred hradom Amaleka začal púšťať zo svojich úst penu. Začal robiť blázna. Urobil zo seba cvoka. Ja si neviem predstaviť, ak to zahral. On musel to zahrať dokonale a nehral to 5 minút. Lebo keď prišli zbrojnoši, ktorí boli na hradbách a videli Dávida, kričali na kráľa Amalekov a povedali mu: je tu ten Dávid, ktorého chceme zabiť. Chytili ho Dávida pred bránami mesta a priviedli ho ku kráľovi. A Dávid stále púšťal penu z úst. Stále kýval hlavou a púšťal penu. Neviem, či zjedlo predtým mydlo, alebo kocku mydla, alebo ja čo, ja neviem. Možno mal na to nejaký nápad. Ale keď stal pred kráľom Amalekom, robil to, čo pred bránami. Cúkal zo sebou, púšťal penu z úst a robil blázna. Šialen sa zo seba urobil. A keď to videl ten kráľ, ktorý ho predtým chcel zabiť, vyhoďte ho, puste ho preč, to je nad môj úroveň zabiť pometenca. A tak sa Dávid zachránil. Čítajte to v písme. Viete čo? Ja nehovorím, čo máte urobiť. Ja hovorím, choďte s Bohom. Choďte s Pánom. Dúfajte v Neho. Volajte na Neho. Dúfajme v Neho. On povedie každý náš krok. A teraz idem k záveru. Tieto vakcíny sú ultra nebezpečné, a to kvôli svojej podstate. Nielen, že vidíme to bezprávie, ten zasiatý strach. Nielen, že vidíme všetky tie veci okolo, ale je tu niečo, čo je veľmi málo vidno. Čo naozaj poznajú len zasvetení. Iba ľudia, ktorí skúmajú písma. Ako bolo vo dňoch Noého, tak bude aj vo dňoch Syna človeka.
jedli, pili, ženili sa a vydávali až do toho dňa, ktorého vošiel Noé do korábu. A podobne, ako sa ďalo od noho Lota, jedli, pili, kupovali, predávali, stávali, investovali, ale toho dňa, ktorého vyšiel Lot zo Sodomy, dal Boh, aby pršal oheň a siera. Tak isto bude aj toho dňa, ktorého sa zjaví Syn človeka, Pán Ježiš. Na Rož Hašan. Genesis 5. kapitola 28. verš hovorí o tom, že Lamech žil 182 rokov a splodil syna a nazval jeho meno Noé. Čo v preklade znamená, Noé je oddych. Tento nás poteší a oddychneme si od svojho diela, od bolesti, od práce svojich rúk, od zeme, ktorej zlorečil Boh. A Lamech žil po splodení Noácha 595 rokov a splodil synov a dcery a bolo všetkých dní a tak ďalej. A Noáchových bolo 500 rokov a Noách splodil Sema, Chama a Jafeta. A 6. kapitola 1. verš hovorí o tom, že a stalo sa, keď začali sa ľudia množiť na tvári zeme a narodili sa im dcery, že videli synovia Boží ľudské dcery, že sú krásne a brali si ženy zo všetkých, ktoré si vyvolili. A Hospodin, keď to videl, riekol, nebude sa môj duch prieť s človekom na veky v jeho blúdení. Jeho je telo a bude jeho dní 120 rokov. V tých dňoch boli obrovia na zemi a tiež i potom, keď vchádzali synovia Boží k ľudským dcerám a rodili im. To boli tí siláci, ktorí sú od veku mužmi povestného mena. A Boh, keď to všetko videl, ľutoval, že učinil človeka na zemi. A mal bolesť vo svojom srdci. A riekol, zahľadím človeka, ktorého som stvoril, z tvári zeme. Zahľadím všetko. Od človeka až do hoveda. Až do zeme plazu, až do nebeského vtáka, lebo ľutujem, že som ich učinil. Ale Noé našiel milosť v očiach Hospodina. A Boh riekol Noémovi, učin si koráb z dreva gofera. Rož Hašana je náš koráb. Rož Hašana je podobný plán, aký bol plán s potopou sveta. A Pán Ježiš to povedal otvorené, ako bolo vo dňoch potopy. Vo dňoch Noého. A podobne ako bolo vo dňoch Lota, tak bude aj vo dňoch, keď na Rož Hašana príde. Viete, čo bolo také strašné na dobe, kedy bol zatopený svet? Veď písmo hovorí, jedli, kupovali, predávali, sadili. Nič také zvláštne. A predsa Boh ľutoval, že stvoril človeka. Ale Noé našiel milosť v jeho očiach. A keďže tu Boh stotožnil potopu sveta a Noácha s našimi dňami, čo vidíme dnes? Ľudia podobne jedia, pijú, stávajú, investujú, sadia, tešia sa na zajtrajší deň. A predsa, tak ako Boh povedal o potope sveta, prečo zatopí svet? Boh, takisto aj dnes, by povedal, ľutujem, že som stvoril človeka. Pre tú istú príčinu. Tá ukrutnosť ľudí, ich myšlienky,
A Hospodin videl, že sa množí zlosť človeka na zemi a že všetko, čokoľvek vytvoria myšlienky jeho srdca, sú zlé po všetky jeho dni. Viete, čo je skryté v týchto kapitolách Genesis? Je to tam povedané, ale je to skryté. Synovia Boží chodili k ľudským dcerám a brali si, ktorú chceli. Boli tak silní, tak udatní, tak krásni. Ale neboli to ľudia, boli to anjeli. Vysvetľuje to Peter, druhá epištola Petra, druhá kapitola, štvrtý verš. Lebo ak Boh neušetril anjelov, ktorí zhrešili, ale ich v reťaziach mrákoty uvrhol do podsvetného žalára a strážených vydal súdu a neušetril s nimi ani starodávneho sveta, ale jedného z 8 nového hlásateľa spravodlivosti zachránil, keď bol uviedol potopu na svet bezbožných, i mesta Sodomy a Gomory obrátil na popol a pohromov odsúdil. A tak dal výstražný príklad tým, ktorí mali v budúcnosti, čo je dnes, páchať bezbožnosť. A viete čo, pri Noachovi a pri Lotovi sme svedkami tých dvoch krajných bezbožností, prečo Boh vtedy prehlásil, že ľutoval, že stvoril človeka. Tá prvá bezbožnosť je doba Noacha, kedy anjeli dokázali meniť svoju telesnú štruktúru, svoje DNA. Oni neboli z prachu zeme stvorení. To hovorí Job. Tam sa pred Joba postavil jeden anjel a mu hovorí, čo ty chceš? Tvoj pôvod je v prachu, ale my nie sme z prachu. A Noé, a on to povedal Jobovi, prišiel ku mne anjel a povedal mi, náš pôvod je v prachu. My sme z prachu. Ale anjeli sú z iného materiálu, ako je prach. A tieto anjelské bytosti, títo synovia Boží, dokázali v tom starodávnom svete zobrať na seba podobu ľudí. A brať si ľudské dcery za manželky a tie im rodili obrov a naplnili zem touto nepravosťou. A Boh sa rozhodol, že zatopí kvôli tomuto hriechu starodávny svet. A dnes, keď vidíme prvýkrát v histórii ľudstva, že niekto prichádza, myšlienky ľudí, vedcov, prichádzajú s tým, že pozmenia mRNA, DNA človeka, aby ho spasili, aby ho zachránili pred smrteľným vírom, tak je to len začiatok tejto nepravosti. Keď toto cirkev nevidí, ja si to neželám ani komentovať. Keď cirkev dnes sa chová ako svet, myslí ako svet, prijíma tieto myšlienky za svoje, tak je tak vzdialená týmto tajomstvám, týmto pravdám, že ďalej od nich už ani nemôže byť. Preto to bol zatopený Noáchov svet, obrazne povedané, pre dnešné vakcíny, ktoré boli na ďaleko vyššej úrovni, kedy dokázali anjeli na seba zobrať túto podobu bez dovolenia Božieho. To je kľúčové. Lebo boli anjeli, ktorí to urobili s dovolením Božím a v prítomnosti Boha, že vzali na seba podobu človeka a keď ich videla
Sára alebo Abraham, keď oni hovorili, tak sa Sára smiala, lebo im ani neverila. A pritom to boli anjeli a medzi nimi bol Pán Ježiš. Ale mali podobu obyčajných ľudí. Čítame to napríklad Genesis 18. kapitola 1. verš, kde je napísané: Potom sa Abrahamovi ukázal Hospodin v dúbrave Mamreho, keď sedel pri dvariach svojho stanu za horúčavý dňa. A keď pozdvihol svoje oči, videl a hľa, traja mužovia stali oproti nemu. A keď ich uvidel, bežal im v ústretí od dverí stanu a poklonil sa im k zemi a oni mu nebránili. Viete prečo? Lebo jeden z nich bol Pán Ježiš. Keby to boli iba traja anjeli, tak by mu bránili, neklaňaj sa nám. Abraham povedal: Môj páne, ak som našiel milosť v tvojich očiach, prosím, neobídi svojho služobníka. Oni ho potom hostili v jeho stane a Pán Ježiš povedal Abrahamovi: Sara porodí syna. A ja znovu prídem v takom o nejaký čas a budeš mať syna. A Sara, keď to počula, vypukla v smiech. Zdalo sa jej, že to je dobrý žart, dobrý vtip, veď v tej dobe už mala 90 rokov. A keď to počul Pán, povedal: Sara, ty sa smeješ? Ty sa smeješ z mojej pravdy, z mojho proroctva? Ty sa mi smeješ? Presne tak to nepovedal, ale je to ten obsah tých slov. A Sara: Nesmiala som sa. Ja som sa nesmiala. Zapierala to. A Pán Ježiš hovorí: Smiala si sa. Sara nebola schopná tomu uveriť. Potom ani Abraham. Ale sa to stalo. A vidíme, že s Pánom Ježišom boli anjeli. A mali podobu ľudí. A potom dvaja anjeli prišli do Sodomy a Gomory. Jeden z nich bol Pán. Lebo aj im sa poklonil Lot a mu nebránili. A títo dvaja vyviedli rodinu Lota zo Sodomy, aby nezhoreli v tom súde Božom. Takže vidíme, že s dovolením Božím toto anjeli, keď urobia, je všetko v poriadku. Ale Noachov svet, starodávny svet, to robil proti Božím príkazom a zničili Noachov svet. Boh ho utopil, zatopil. Tu istú neprávosť vidíme dnes na technológii vakcín. Kto má uši na to, aby počul, nech počuje. A kto tomu nerozumie, nech sa tomu rúha ďalej. Kto je svätý, nech sa posvätí ešte. Kto miluje Pána, nech ho miluje ešte viac. A kto sa týmto veciam protiví, vysmieva, posmieva. Kto im hovorí hoax, hoax, hoax. Sami hoax. Viete čo na tie hoaxy, na tie argumenty, že toto je hoax, hovorí Boh? Preto teraz sa neposmievajte. Nehovorte na všetky tieto pravdy, že je to hoax, hoax, hoax. Neposmievajte sa. Aby sa nezatiahli na pevno vaše putá. Lebo záhuba, a to pevne usúdená, potopa tohto sveta, tak som počul, príde od Pána Hospodina zástupov na tvár celej zeme. Nedá mi neskončiť veľkým potešením a veľkým pozbudením, ktoré nemôžem obísť. Nemôžem inak skončiť. Daniel sa zhrozil a zdesil kvôli tomu, že videl zlomený odpor zeme po vychvátení cirkvi.
videl stínanie svätých zanechaných, videl prenasledovanie ľudu Izraela, videl mnoho. Ja nemám čas o tom všetkom hovoriť, možno na budúce. Ale do dnešných dní, keď ešte sme na tomto svete, Boh hovorí v Izaiášovi 26:20 túto vetu. Poď, môj ľud, vôjdi do svojich komôr, zatvor svoje dvere za sebou, skrý sa na malú chvíľu. Kým neprejde zúrivý hnev, to, čo si Boh pevne usúdil, že sa stane. Lebo hľa, Hospodin vyjde zo svojho miesta navštíviť neprávosť obyvateľov zeme na každom z nich. Vtedy odkryje zem svoju krv a nebude viacej prikrývať svojich pobytých. Jeden Žid nedávno povedal, keď chcete obetovať svoje deti Molochovi, dajte ich očkovať. A nepovedal to hociaký Žid a hocikom. Povedal to trom rabínom, ktorí mali s ním telemost z Jeruzalema do New Yorku. A bol to doktor, ktorý vyliečil mnohých prezidentov z covidu a tisíce ľudí po celom svete. Aj dvoch z tých troch rabínov, ktorým kladli otázky. Ja som to video zdieľal na Facebooku. Je to dubované v češtine. A keď mi to poslala jedna sestra, milovaná Natáška, ktorú poznám už takmer 40 rokov, poznal som jej mamku, vzácnu, milovanú ženu, ktorá odišla k Pánovi, s ktorou sa uvidíme v nebi. A ona mi napísala, keď mi poslala to video, Sergej, ten Žid hovorí to isté, čo ty. Ale viete, ja toho hovorím veľa, ja som presne nevedel, čo môže on hovoriť to, čo ja. A keď som ho počul, toho Žida, ktorého som predtým ani nevidel, ani o ňom nepočul, ani jednu vetu som nevidel napísanú od neho, tak som zrazu zistil, že to s tými vakcínami je o mnoho horšie, ako som mal vo všetkých svojich poznaniach a predstavách. A čo nám hovorí dnes Pán? Ako sa máme voči tomu zachovať? Jak to dolieha na nás zo všetkých strán? Pamätajúc na tento svietnik, na tento prorocký svietnik, Boh nám dal tri rady u Izaiáša 26:20. Poprvé, vojdime do svojich komor. Vojdi do svojej komorky. Tým nemyslí iba kolena a nejakú špajzu s klobásami, ale myslí to, aby sme mysleli na to, kde je náš skutočný domov. Vojdi do svojich komor znamená, že Boh chce, aby sme do nebies, na večeru svadby baránka, už vošli dnes vo viere. Aby naša viera tomu vychváteniu predchádzala, aby naša viera predchádzala tomu, že do tých príbytkov, kedy tam budeme s Pánom, aby nás naša viera predstihla. Teda myslíme na to, kde je náš skutočný domov, kde budeme o malú chvíľku. Myslíme na tie otcové príbytky. Po druhé, zatvor svoje dvere za sebou. To znamená, nestaraj sa o svet, ani o prežitie sveta, ani o Antikrista. Teraz chcem s veľkým dôrazom povedať jednu vec. My nečakáme Antikrista. My čakáme Krista. Pretože
Antikrist nepríde skôr ako Kristus. Najprv pre nás príde Kristus, až potom po našom vychvátení príde Antikrist. Takže zatvorme svoje dvere za sebou, za týmto svetom. Koho nám pošle Pán do cesty, tomu kažme evanjelium. Ale svoje myšlienky nemajme pre tento svet. On o Kristovi dnes nechce ani počuť. Zatvorme svoje dvere za sebou. Nestarajme sa o svet ani o jeho prežitie. Prídi, Pane, to je naša jediná starosť. A ako nás Pán povede, to je radosťou a silou nášho života. A po tretie, na záver, Pán hovorí, skrý sa na malú chvíľu. To dlho nebude trvať. Tu Boh jasne ukazuje, že toto trvať dlho nebude, lebo máme sa skryť za tými zatvorenými dverami. Jak vôjdeme vo viere do svojich komôr, takže sa máme skryť na malú chvíľku. A v tej malej chvíľke, máme pamätať na to, že je to Boží plán. Odísť a o malú chvíľku sa vrátiť, kým neprejde zúrivý hnev. Práve to slovo o tej malej chvíli dokazuje, že je to Boží plán. Tá malá chvíľa medzi Rosh Hashanom a Sukotom je malá chvíľa. Ako bola malá chvíľa tých štyroch ramien. Tie štyri ramena sa odohrali behom 53 dní. Povedzte, či to z pohľadu vekov nie je sekunda. A toto je druhá malá chvíľa. Medzi Rosh Hashana a medzi Sukot. Je druhá malá chvíľa. 7-ročné súženie sveta, kedy z neba prídu dvaja svedkovia, tie dve olivy, ktoré stoja pred Pánom nebies a zeme. A budú svedčiť o moci Božej, ale nebudú kázať evanjelium. O tom inokedy. Po 3,5 dňa budú zabití, čítal som to. A celý svet bude taký nadšený, pretože Antikrist mal s nimi problém. Mali veľkú moc proti nemu. Ale keď ich zabije, potom vstúpi do chrámu a Izrael ho vyženie. A potom budú volať, lebo na nich bude vyliatý Svätý Duch na Jom Kippur. A potom Pán príde spolu s nami na Olivovú horu, aby ukončil tento vek ľudstva. Aby nastal posledný vek, tisícročné kráľovstvo pred večnosťou, kde nám Boh zotrie každú slzu, každý útlak, každú bolesť. Na drevné veci nikto nebude pamätať. Nikto si na nich ani nespomenie. Na krík, na pláč, na vraždy, na bolesť, na smrť. Viete, čo milujem na Božom slove a tým uzavriem? Ako Boh cez Izajaša hovorí, človek, jeho život je ako tráva. A pôvab, krása každého človeka je ako polný kvet. Boh ovanul trávu a tráva vyschla. A polný kvet opadol. Ale ten, kto miluje a činí Božie slovo, kto mu verí, kto učinil Božie slovo silou a radosťou svojho života, ten bude žiť na veky. Amen. Maranatha.